Ďakujem. Vážený pán predsedajúci, kolegyne, kolegovia. Volebný zákon, respektíve volebné systémy, je téma, ktorú, ak si dobre pamätám, stala sa obsahom rozhovoru aj prednášky, keď Martin Klus svojho času akademicky pôsobiaci na škole svätých Cyrila a Metoda pozval na svoju hodinu vlastne vtedy vyučujúcich a študujúcich, myslím, že to boli politológovia. A zrovna tejto téme, ktoré sa venujem od nástupu do parlamentu, sa stala obsahom aj tejto prednášky a mali sme taký zámer, myslím, že sme sa bavili aj o možnej rigoróznej práci a podobne na túto tému, urobiť komparáciu a naštudovať podľa mňa veľmi, veľmi zložitú problematiku toho, akým spôsobom sa to povestné volonté generál alebo všeobecná vôľa dá, chce a môže nájsť v jednotlivých krajinách, ktoré si môžu hovoriť demokratické. Myslím, že sme identifikovali v tej fáze takmer do 200 rôznych analytických, rôznych systémov, ktoré vo svete pôsobia v rôznych mutáciách a nuansách. A chcem povedať, že aj tu, na pôdu parlamentu, kedy ste sa rozhodli, vážená parlamentná väčšina alebo koalícia, upraviť pravidlá hry tesne pred župnými voľbami, apelovať na to, že pri personálnych voľbách, ja som mal takú predstavu, že personálnych voľbách aj pri lokálnych, kde by sme vedeli vydefinovať nejakú hranicu 20 000 oprávnených voličov, 15 000, nejaký referenčný stupeň, ale samozrejme pri všetkých župných voľbách a samozrejme pri prezidentských, že by sme zaviedli a udržali dvojkolový volebný systém. Je to niekoľkonásobne, niekoľkými desaťročiami oskúšané dobré a platné pravidlo, kedy sa obchádza, tak povediac, volebná špekulácia, kedy sa obchádza to, že niekomu a kandidátom sa, tým možným a relevantným kandidátom sa okolo nich nastávajú kandidáti, ktorí z východiska všetci vedia, že nemajú šancu. Ja som ich volal tzv. Proxy vojaci, čo my aj na komunálnej, aj na regionálnej úrovni jednoducho zažívame opakovane. Existuje totižto metóda a čím menšia obec, tým je tá metóda lacnejšia, že sa ohýba volebný proces kandidátovi, ktorý reprezentuje určité názorové portfólio, sa vyrobí umelý, ako keby veľmi jemu podobný kandidát a tým pádom sa jemu odratávajú alebo odčerpávajú hlasy a zvyšuje sa možný volebný úspech tomu kandidátovi, ktorý de facto platí ako keby kampane svojim protikandidátom. Niekoľkokrát sme boli toho svedkami aj na národnej úrovni. To sú také tie proxy strany typu TIP, ak si to pamätáte. Ale tam je to obrovské množstvo, 4,2 milióna oprávnených voličov, ktorých máme a tam sa je to veľmi drahé a neoplatí sa s tým hrať. Voliči jednoducho toto vedia prekuknúť a tým, ktorí sa pri týchto debatách alebo pri tomto zámere chceli vysporiadať opakovane, ešte si pamätám to 99% a podobne, jednoducho neúspeli. Lenže ešte raz platí, čím menšia obec, tým je tento spôsob nekalej volebnej súťaže lacnejší a tým pádom sa nám niekedy vyrojí obrovské množstvo kandidátov, ktorí vedia, že z východiska nevyhrajú, ale len odčerpajú hlasy niektorému z možných neúspešných kandidátov. Ak si myslíme, že existuje reálna možnosť, ako to zabrániť, ako tomuto brániť, tak toto sa volá dvojkolový volebný systém. Jednoducho vystavajú sa proti sebe potom tí daní dvaja kandidáti a voliči si môžu vybrať medzi dvomi a tak, ako si argumentoval, vyššia legitimita, čestnejší súboj,
transparentnejší súboj a zároveň aj podľa mňa veľmi podstatná vec, a to je, že nehrá, alebo horšie sa hrá s možným volebným, a ja to nazvem, podvodom a kalkulom. Dôležité však ešte je aj piaty bod, a to je, že dvojkolový systém sanuje možné prekvapenia, ktoré sa nám raz stali v Banskej Bystrici. Myslím si, že niekto je v akomkoľvek politickom spektre. Mali by sme dbať na to, že ak chceme zistiť reálnu vôľu voličov, nastavme pravidlá tak, že budeme mať čo najlepšie pravidlá, že naozaj sa tá vôľa jednoducho prejaví. Pri jednokolovom volebnom systéme, pri personálnych voľbách na exekutívne posty, pretože pri obecných, mestských a župných voľbách jednoducho volia ľudia napriamo aj exekutívu, je toto obrovským rizikom. Ten váš zámer, ktorý ste urobili zmenením volebných pravidiel počas hry, sa vám škaredo vypomstil. Voliči rozhodli inak, ako ste predpokladali, a možná betonácia ľudí, ktorých ste si asi predstavovali, že v tých župných úradoch majú byť, jednoducho tam poslaní neboli. To, že pri tomto návrhu zákona, ktorý ste dali predtým a teraz ho Martin sa snaží spolu s kolegami opraviť, bola ušetrenie finančných prostriedkov a druhá falošná argumentácia, ktorú ja odsudzujem, sa tam tak podsúval ten bod, že de facto veď my spájame dva volebné akty, a to sú obec, mesto a kraj do jedného. Tam sa niekde mala niesť tá vecná a odborná diskusia. Sme hovorili, že proti tomu, aby sa spojili, nikto nič nemá. Len neodstraňujte to, a podľa mňa veľmi dobrý systém, mohli sme byť aj príkladom pre iné demokratické krajiny, že ak niekto raz v prvom kole získa 50% väčšinu, jednoducho je jedno kolo, ale ak nie, poďme na vyšší typ legitimity, a to znamená, nechajme dvoch kandidátov v záverečnej fáze súťažiť medzi sebou. Prečo ste to zmenili? Spýtujte si svoje vlastné svedomie. Myslím si, že akákoľvek vláda relevantná príde po roku 2020 a bude mať na mysli ten demokratický étos, je absolútne relevantné, že sa vráti a bude rozmýšľať nad tým, ako hľadať reálne všeobecnú vôľu, volonté generál, takým spôsobom, že po voľbách nebudeme prekvapení, že voliči budú môcť reálne rozhodnúť, že proxy vojaci alebo falošné hry s voličskou podporou budú odstránené. Preto tento návrh zákona podporím a podporujem. A držím vám v palce, aby ste prešli do druhého čítania. A keďže je to skutočne posledné vystúpenie v Národnej rade, ďakujem vám za spoluprácu, prajem príjemné vianočné sviatky a požehnané a úspešný nový rok. Dovidenia. Končí možnosť nahlásiť sa s faktickými poznámkami. 10 faktických poznámok. Nech sa páči, pán